Ako sa nechať Bohom premeniť? Jednoduchá odpoveď, tráv s ním čas. S kým tráviš čas, na toho sa podobáš. Ale ako tráviť čas s Bohom, ktorý je neviditeľný? To, že je neviditeľný, neznamená, že nie je reálny a konkrétny, alebo že nepôsobí. Podobne ako vietor, teraz nevidím, ale cítim, ako ma osviežuje. Keď ja som sa obrátil, tak som si dal taký záväzok, že minimálne hodinu denne budem tráviť času s Bohom. Niekto si povie, že hodinu, kde zoženiem hodinu? No to je priorita. Čo iné by malo byť prioritou v našom živote, a kde náš vzťah s Bohom, keď v Neho veríme? No a každopádne, čím viac som času trávil s Bohom, tým viac ma premenil a premenil moje srdce, premenil môj život a začal som reálne Boha spoznávať. A za chvíľku mi tá hodina bola málo. Čo som počas tej hodiny robil? Jednoducho som sa s ním rozprával, modlil som sa, chválil som ho, čítal som si Božie slovo a nechal som cez to, aby Duch Svätý pôsobil na moje srdce a ho premienial. Teda, ak chceš žiť zbožný život podľa Božích štandardov a dobrý, správny, tráv čas s Bohom, on ti dá silu robiť dobré skutky. On ti dá silu robiť to, čo je správne. Ale bez vzťahu s Bohom a bez toho, že sme s ním trávil čas, nebudeme schopní žiť podľa Božích štandardov. Nechaj sa Bohom premeniť a tráv s ním čas.